Hi, boys and girls, dneska druhýkrát, kto nevidel prvé video, tak pre vás prvýkrát, každopádne pre mňa druhýkrát. Kavička dopýta, nejaké tie posilovače ranné vo mne, dáme si štandard videoky číslo 2. Tentokrát je to sice asymetrická bitka, pretože hovorím, jak došlo malo replayov, tak akože aj asymetriku tentokrát berem. A neberem ju len preto, že je to asymetrická bitka, ale berem ju kvôli tomu neskutočnému výsledku, ty vole. Ja nebudem predbiehať, ako... Kto bol na streame, asi vie, čo Radek napísal, ale kto to nevidel a kto nebol na Twitchi Radek a nevidel, čo tam Radek napísal, čo tu zahral, tak to normálne, to som si povedal, že kamo, pošli toto, musím uverejniť, lebo to, wow. Štandard asymetrická bitka, pokiaľ náhodou niekto z vás nevie, ja si myslím, že viete asi úplne všetci, keď sledujete ľudičky alebo hráte ľudičky, prípadne sa hráte s kačičkou vo vani, mali by ste vedieť, čo je asymetrická bitka. Vy ste piati živí hráči. Hráte proti 12 botom, vy máte týry 9 a 10 povolené, boti sú 7-8. To znamená, vy ste top týrové lode, ale botov je skoro trojnásobok, pretože ich je fakt plných 12, vás je len 5. Vo väčšine prípadov to vyzerá tak, že boti fokusujú prvé križníky, takže tí sú väčšinou akože strašne moc bití chudáci, inak ako fakt križník, v tomto mode brutálny. Veľmi dobre to fungujú sekundárkové lode, to sme zistili. Vlastne hral som to niekoľkokrát, xkrát, ykrát na streame. Zistili sme, že pri štandardných lodiach, ktoré sú také snajperské typu Yamato, Slava a spol, je to také celkom ohúb, lebo boti sa vedia fajne nauhlovať, ale predsa len tie sekundárkové lode a s full secondary buildom dokážu narobiť brutálne peknú paseku. A pokiaľ mám povedať pravdu, je to aktuálne... akože strašne chillový mod, takto to nazvem. Keď máte nervy z rankedov, pokiaľ máte nervy z randomu a v tej kopke vám tí boti dojdú taký akože nemastný, neslaný a nemáte tam čo robiť, fakt tá asymetrická bitka je doslova uvoľňovák. Úplne v pohode si to proste pustíte, idete dopredu a normálne máte pocit, že ste neskutočne mocná loď, ktorá vie narobiť akože strašný bordel, paseku. Doslova, a hovorím to sám za seba, doslova vás to baví, pretože aj napriek tomu možno, že keď máte full secondary build, tak tým pádom tie diela sú najpresnejšie, ale ide priamo o ten pocit, že konečne trháte všetko okolo seba, že fakt idete jak Terminátor dopredu. A to, čo práve Radek poslal, akože ten výsledok, tak ako to teraz uvidíte, akože Terminátora na druhu, pretože ja som si myslel, že s tými mojimi, čo som ja urobil, to bolo fajn, už som počul, že niekto urobil aj toto niečo podobné, ale... Jako, vidieť to naživo, tak to si doslova vychutnám. Jako nám to dopadne. Nám tu hodila Shima Smoke a my sme proste ostali akože rovno na hulváta. Na sekundárky bez spotu. A ako je to možnosť? Nehovorím, že ne. OK, domáca Riga už zabila Helenu. Fajn. Ono je to možno také vtipné, že sú to boti, ale tí boti, oni sa vedia vyhýbať torpedám, vedia sa ohľovať a najlepšie na tom je, že tí boti vlastne už od neviem od ktorej doby, ja tie kopky tak často nehrávam, pokiaľ nie je nejaký extra event, že teda ako musíš robiť len tie výhry na tie superkonťaky alebo na vianočné tieto srandy, tak ja v kopke veľmi nejsom, ale všimol som si už naposledy, že ako náhle tomu botovi otočíte broadside, tak ten bod rovno prepne APčka a pokiaľ je to bitevka, vy ste križník, tak je vás schopný fakt dať na ničováka. Normálne úplne v pohode vás vypne. Jako a to RNG, čo majú boti, je neskutočné. To sme si proste vyskúšali v operačkách, takže tam je to brutál. Dobre, Amalfi išla prvá dole. Sekundárky robia svoje čaro. Mám taký pocit, že mojich sekundárok mám rekord v týchto asymetrikách nejakých 1100 sekundárok. Tiež to bol Schlieffen, pretože Schlieffen sa mi do tohto zdá úplne najideálnejší. On síce nemá veľké pancerovanie a že veľa HPčiek, že možno viacej, určite viacej vydrží Gekačko, ale Schlieffen má torpeda. A tie sekundárky má tuším o dve viac, alebo jak to je. Takže tým pádom tá kombinácia torped a ešte trošku lepších sekundárok je aktuálne v tomto formáte proste lepšia. Pre mňa osobne určite. Bismarck nám točí síce broadside, ale však to je asi úplne jedno. Sekundárky sú zamerané na Bismarcka, ale my máme natočeného Sinopa. No, do Sinopa by to mohlo zapadnúť, tie citadelky. Aj napriek tomu, že sme full secondary builds, tam by to mohlo fungovať. Tak úplne nejako. Ale držal som ti palce. Jako ne, že by som to, ale pozri sa. Ešte sme len začali.
A už ti hore svieti 126 tisíc, to je paráda, čo? Teraz si zoberte normálne všetci, čo to hráte pravidelne, túto hru. Koľko vám trvá v hre urobiť 150 tisíc damage a my sme to urobili za 5 minút. No, to je presne ten, to je to čaro tej asymetrickej bitvy proste. Jako Bismarcka sme stále nedoklepli. Jakože už to ide na snu, páč so zameranými sekundárkami. Bismarck mal flooding s tejšími, tá ho tam dotorpila. Teraz konečne ideme točiť teda druhá strana. Dobre, synom dostal vyradenie ohník, dobre, teraz na Bismarcka idú sekundárky zľava. My sme mu pre istotu hajzlovi dali ešte aj torpeda. Chuďak Sellers. Ježiš Mária. To tak. Neviem, čo ti Sellers spravil v minulosti, ale toto bolo fakt akože... Mňa mozne. No. Náš domáci tím už má o dve lode menej. Mecklenburg a Donske už si nezahrajú. Tí už akože dostali počuní. Zabili Shores a Amalfi, celkom sranda, že? Tier 7 Shores a v podstate má kill na tier 9 Donskoj a tier 10 Mecklenburgovi. Teraz neviem, ktorý z nich to bol, ktorý zomrel delami Shoresa, ale... Ale. Je to nechuťárna. Máme tu Shimu, ktorú není vidno. Nám za prdelou, to ju jenomáci nemajú ako vidieť. Citadelka do rúka, fajn. Sekundárky tiež. A do toho máme dole Rigu. A Riga ako krížnik, tak ako tá už, tá je vidno. Tá je vidno, že tá akože už dostáva počuní. Pozri sa, 13 000 HPček. A to ešte keby tá Riga tam nebola na čumák, tak ako dostane strašne moc. Na rúka sú sekundárky zamerané. Ja som čakal, že ten oheň ho tam vypne. Ale myslím, že sekundárky ho dopnú komplet za chvíľu. Bam, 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 ham. No je to tam. Takže 200 doma. Dobre. A povedzte mi, že tento herný štýl není doslova uvoľnený. Ako fakt, presne kvôli tomu robím ten replay. Pretože... Keď si ja zoberiem, ako mne včera išiel random, že som mal fakt z toho ty vole, nelen to vypnúť, ale akože natrvalo minimálne na týždeň. Deň predtým sa darilo, včera sa začalo s tým, že sa darí a potom proste došla nejaká strašná halus. A poprehrával som, ja neviem, 4-5 hier po sebe a zrovna som bol v kvalifikačke na Gold. Takže tam potrebuješ mať 6 vlastne výhier po sebe a ako keď zo 4 hviezd spadneš na nulu, tak to už není úplne ten formát, ktorý ťa baví. Aha, našli sme Shoresa. Ja som čakal, že všetci už sú dole. A oni sa ti tu krčia za to skalou, hovada jedni. Nalijú na sekundárky, Shoresa premeráme, že? Delami. Celkom prdel výstrel na to, že sme mali zameraného Leona. Jako tá hra to vie niekedy fajne potrliť. Sekundárky na obidve strany. Inak hore už máme trafených 600 sekundárok. A do toho sa nám naráta ešte týchto 180. A ešte viacej, a ešte viacej. A 200. Tomto je ten šlífen proste fakt neprekonateľný. Toto je úplne nechuťarná. V tomto mode tento šlifen je proste úplná doslova radosť. Jediné, čo ten šlifen nedáva, je bohužiaľ to, že to, ako som bol spomínal v predchádzajúcom replay, kto to nepočul, hrali sme, ja to ešte zopaknem, keď sme hrali taký ten štýl, v podstate predtým a takej našej domácej asymetrickej bitky, že tier 10 bitevka, kde som sedel ja a vy ste zobrali ešte tu tier 2 Mikasa, a dávali sme si výcikovku, že kto z nás ako v podstate koho zabije skôr a podobne, tak vlastne tam sa úplne jasne ukázalo, že aj napriek tomu, že som desiatka a hral som aj Kremla aj všetko možné, čo brutálne vytankuje a vy ste mali v podstate dvojkové lode, tak tam sa absolútne ukázala ten moment, že v podstate záleží nie na veľkosti diel, ale na počte, pretože ako náhle všetci začali hečkovať, tak ťa upalili, to je proste nereálne, to je tak veľa kanónov, ktoré po tebe šupujú hečka, že ty proste zhoríš za chvíľu a to isté je vlastne v princípe v tejto hre, ako náhle sa voroveš medzi, ja neviem, 5-6 tých botov, je úplne jedno, čo budeš mať, ako loď, ako náhle budeš spotnutý, tak proste ten počet tých botov ťa zabije. To by si musel doslova vypínať, akože čo salva, to ničivák. A ako aj napriek tomu, že má to tu, povedzme, že lepšie RNG, zjavne podľa výstrelov, že do tých botov to zapadáva rýchlejšie, ako tá realita je taká, že ono sa tu úplne takto nedieje, takže ako aj tu sa treba trošku sem tam fakt uhlovať. Inak toto je kill číslo 6, keby som zabudol povedať, a v 10. minúte máme 365 tisíc damage. Kámo, toto dať na randome. Tak si otvára šampanské a máš nový damage rekord, ja mám to všim 380.
Ale to je, za symetriky sa to neráta. Chvála Bohu, ty vole, lebo inak to by boli iné čísla. Každopádne, pokiaľ si niekto všimol, tak náš tým už nie je, už ako vôbec, to už nie je ani tá Shima, ani tá Riga. Ostali sme 1v4 za normálne okolnosti, tzv. Osamalý bojovník. Vidíš tie HPčka. Healujeme posledným healom. Proti nám je 7-kový šel, 8-kový Vladivostok, 8 Kansas a ešte je tu lietadlová loď, pre istotu, aby nám nebolo lúto. Vladivostok samozrejme ako ten dostáva čočkenzi zo sekundárok, už to lietá na pabiedu. Takže tu je to fajn, Vladivostok treba, aby sa buď otočil broadside, alebo dostal torpida, pretože toho tu budeme kúsať tými sekundárkami ešte chvíľu. Vladivostok nie je zrovna jedna z tých najmenších lodí, ktorá by dostávala akože strašne čočky a damage. Vidíš, teraz to vidíš, koľko sekundárok tam lieta a teraz sa pozeraj na ten Vladivostok, že mu to vôbec v podstate nepíše skrp. Teraz mu to začalo písať nejaký damage, že po 200, vidíš? Ako fakt tam treba, sú proste lodi, tie sekundárky síce robia povedzme ohníky. Krásne citadeli, toto brutálne pomohlo. Ale proste sekundárky ten priamy proste damage nedávajú, pretože tie paluby sú tvrdšie a je tam vyššie pancirovanie a blablabla, takže... No, poď, toto by sme mohli dopnúť. To by nám tu hodne vyriešilo situation, výborne. A sedmičkový šors. Proste nechceš byť mŕtvý od šorsa. OK, sekundárky sú na pabiedu. 460 tisíc damage, aby sme sa akože medzi tým, akože trošku aktualizujeme to práve horné číslo, že aký bordel sme tu narobili. Ja som chcel povedať, že moje maximum bolo 440, mám taký dojem. A to som fakt, že zabil. Mám dojem, že 10, ale len 440. Tu máme kilo číslo 8 a máme 480. Heal máme ešte jeden. Fakt, tam objel ešte heal dokonca, pozri sa. Kansas je dole, ten ani neviem, koľko má HPček, není ho tam vidno. Aha. Vidíš to? Bot z pabiedo uteká preč. Oni neplávajú proste rovno, to je... Jako tí boti, oni... To fakt není, že idem rovno a... Niekto mi naprogramoval čáru smerom dopredu. Takže je to celkom vtipné. Samozrejme, tu už sa na kepy nehrá. Aj keď musím povedať, že bola situácia, v ktorej som ja ostal úplne akože strašne prekvapený, pretože... Hrala sa štandardka, to znamená, hrá sa na taký ten hlavný cap. Každý tým má len tú svoju hlavnú základňu, ako náhle ukepneš, tak vlastne dohrá tá hra. A zrovna keď je to štandardný mod, tento mod Domination alebo Dominácia, tak pri tom štandarde tí boti fakt normálne vám dojdu do kepu, odspotujú sa, nestrieľajú a kepnú vám to. Ja som odpadol, hovorím, prosím, to čo tam robia tí boti, oni sa nepohnú a normálne tam sedeli a normálne to kepovali. Hovorím, však ale my prehráme, hovorím, vy to tam niekto nestihne dojsť, do to tam, fakt sme prehrali. Normálne nám to tí boti kepli a normálne sme to lostli, hovorím, to nie je možné. Fakt, to ako to bolo neskutočné, to bolo čo, ja, že tak to je moc. Tak som zistil, že ako není úplne všetko, tak jak by si povedal, že tí boti jej, tí budú plávať hore dole a nechajú sa akože postupne krásne vyzabíjať a všetko možno a potom zistí, že ani úplne nie je ako. Možno v tejto dominácii, že idú po tých kepoch, tak mierne každý niekde a potom sa niekde zgrupnú na stred alebo idú po tebe, ale zrovna v tej štandardke si fakt všetci proste namieria tú cestu priamo do toho kepu a proste sa održia. Je to taká proste... Keď s tým nerátaš, nehráš to pravidelne, tak je to taká neočakávaná skutočnosť, že... What? Jak to ten bot proste tam kepuje? A ty si mi už neurobiš, pretože ty keď hráš takého šlifna a ten bot... Mne tam sedel, mám tak jeden, že v ponorke? Alebo v niečom, alebo v dedečku minimálne, že fakt nie s kým spotom. Takže až kým nedodeš na brutálne blízko, tak v podstate ho nemáš ako dlapnúť. No poď, a teraz sa pozeraj, pravá horná strana, 500 tisíc je doma. Chlapce, devčatá, 500 000 damage'u. Neviem, kedy ste to v tejto hre videli. 500 000 damage'u. Jako možno v operačkách, tuším v Narai, a ešte aj tu k tomu s nejakým OP nemeckým krížnikom, s tým, že polka vášho týmu v podstate nehrala. Že ste to tam stihli všetko vyzabíjať. Tu sme to šupli za 15 minút. Pabieda dole, číslo 9. Inak nemáme ani R-ko a nemáme ani heal. Ešte na nás letí s jednými lietadlami. A to znamená, že ako náhle nás zapáli, tak proste budeme horeť. No chance. To ako nemáme to čím, bohužiaľ. Schlieffen má obmedzený počet oprav. To je to R-ko. Dobre, tak lietadla mu chcípli. Tak chvala Bohu.
A takisto nemáš toľko healov, pretože ako náhle máš ten build, ktorý v podstate stále mám ja, tak alebo ktorý mám ja, že full secondary, tak práve vynechávaš to posledného štvorbodového skillu na kapitánovi i vynechávaš práve ten extra heal, pretože lepšie ti extra hore nedá dole. Tá menšia šanca na požiare, aby si tak často nehorel a nepochytal rovno 4 ohne, lebo potom už ani ten heal ti veľmi nepomôže. No, pustili sme hydro, či nejde náhodou okolo ostrova. To není hydro kvôli tomu, že či má kam sa storpeda, to vieme, že nemá, ale ide o to, že keby bol tak blízko, že v dosahu toho hydra, tak tým pádom o ňom vieme. Predsa len Kansas je osmička, je to americká bitevka, je to Stellaini, ktorý ja si to nemám rád, ale má to dobre dela a my zase nemáme HPčka na to, aby sme proste to ustali úplne na pohodu, takže ja ako štandardne pustím si aspoň hydra, aby sme ho možno spotli a čapli, tak to by bolo fajn. Kansas nám niekde utiekol, kámo, kde si, poď sem. Jako, tu sa ešte bude papať. Jak sa hovorí, pekne papaj, nerozsýpaj, ale ten Kansas je normálne... Čo ti ten vod normálne utiekol? Kam to išlo? Čo? Inak viem si živo predstaviť Rusiho v tejto hre. Ten už by im tam napísal Aribot. Alebo že je to normálne. No ja ti to normálne asi zrýchlim, kámo, kde je Kansas? Poď sem. Ja koľko na to budeme kúkať na Kansas? No pozri sa, však keby to nezrýchlil, to je ty vole ďalšia minúta. No ale kde je ten bot? Á, tu je. Pozri ho. Jak to oboplával? Ešte sa aj dohýloval? No to je teda... Redford. Alebo Radford. Stále rátajte s tým, čo som vám povedal, hej. Boti dokážu strieľať veľmi, veľmi presne. Reálne, keby ten bot neutekal v tejto chvíli a povie si, že mám tu delíčka a idem ich použiť, tak ako sorry, ale Radek by v tom šlišnovi dostal proste počuní. Keby to ten bot otočil fakt akože full broce s tým, že HPček mal dosť, tak mu doslova, možno by mu stačila jedna, minimálne dve. Každopádne ešte, že je to bot a ešte, že ten bot utiekol, pretože nechal sa aspoň vyfarmiť tými sekundárkami na prdel. A my sme z toho spravili niečo, čo som doslova musel nakomentovať, pretože ako, neviem ako to vidíte vy, ale podľa toho, čo mne tu svieti na monitore, tak my sme dali, pozor, 554 tisíc damage. 554 tisíc damage, 10 kg. Ja rozumiem, že je to asymetrická bitka, ale 554 tisíc je proste šialenosť. 1798 sekundárok, 25 ohňov, kámo, to je proste čistý, to je úplne, ja vám hovorím, je to ako tie base XP sú znížené, pretože VGčko zistilo, že všetci tam farmia kredity a všetko možné, Barbie nefarmili, však to je úplná šupa. Tam je to znížené, zárobkovo len 449 tisíc, ja som tam vynechal ten screenshot. Takže síce je tam v úvodzovkách len 400 tisíc čistého, ale na druhej strane. Povedzte si sami, není toto radosť hry, doslova? Že zoberieš si proste bitevku, fakt bitevku, ktorú ráta, že to je proste Terminátor, zoberieš si tú bitevku. Vieš, že to má sekundárky, vieš, že to má delá a ideš do normálnej štandardnej hry, vidíš, jak tí tvoji jedemáci proste, alebo tvoj vlastní tímeti sa pozabíjajú medzi sebou, alebo zomrú na krivé nohy, na zlý internet, alebo ja neviem na čo. A teba niekto rozmeltí, alebo dojde ponorka a zruší ťa. A dojdeš do takéhoto módu a odrazu zistíš, že tá bitevka je fakt obrovský kolos na mori, ktorá odrazu vydrží, nastrieľa, doslova to hrnieš, jak buldozer pred sebou, jak s radlicou. Za mňa osobne tieto asymetrické bitky, akože nebavilo by ma to hrať akože celý deň v kuse, ale je to presne ten mód, kde sa úplne uvoľníš, máš chill, a doslova si proste pofarmíš a mať ešte takto sekundárkového postaveného šlifna, gekačko, čokoľvek, čo má v podstate, alebo Ohio, čokoľvek si zoberiete, je v podstate úplná radosť hry, doslova toto je ten mod, kedy si proste povieš, že jest, paň, zahral som si. A úplne jedno, že s to botí, úplne to vynecháš. Jako, netešíš sa z toho, aké by si dal 10 hráčov normálny, neotvára šampanské, že si robil damage record, alebo európsky damage record možno v tomto prípade.
To ti asi nezaráta z tejto bitky, ale tá radosť, tá, fakt, tá úplne tá uvoľnená atmosféra z toho, že nemusíš riešiť tých teammateov, aj väčšinou teda aj tu riešiš teammateov, to je pravda, že oni keď si pokapú a ty ostaneš sám na desiatich, tak ako nemá to väčšinou dobrý efekt, to je to, čo som vysvetloval. Preto len počet ľudí rozhoduje, ale ako pokiaľ ti to takto vidie, no je to paráda. Easy, ne? Radku, díky moc za posledné replayu. A to si určite užil, viem, že si mal veľkú radosť na streame z toho, takže ešte raz, gratulka, fakt, k veľmi peknej akože hre. Ja možno to pôjdem niekde prekonať, aby som si kúkol, že či ja možno dať 500 plus. Mám som, tuším 480 alebo koľko, musel by som pozrieť niekde ten screenshot. Každopádne, takto je asymetrika, keď vám to brutálne vyjde. Takže Radkovi, gratulka, vďaka za posledný replayu. A vy, pokiaľ ste to ešte neskúšali, choďte to vyskúšať. Aj keď máte len ako deviatku, fakt je to zábava. Jo. A my si ešte dáme teraz, nakomentujeme taký jeden poriadny replay tentokrát, pretože máme tam ešte jednu lahôdku, to som si dneska nechal na záver, pretože tamto samozrejme už bude výsledkovo aj damageovo neskutočné a je to hrané na randome, takže tamto je úplná šupinda. To si dáme ako dneska posledné video, takže zatiaľ, kto náhodou videl prvé videjko, toto bolo druhé, ešte bude tretie, a kto náhodou videl len jedno a dnes si dáva pauzu, tak ma bude počuť samozrejme štandardne po obede na Twitchi. Takže zatiaľ, papa.